Dobrý den, vyšli jsme z Ameriky na Strapské skaly, aby sme zistili, ako to tu je s duchmi. Vraj sa tu pohybujú duchovia a miestni obyvatelia majú z nich strach. A máme tu odborníčku na duchov tejto lokality lesnej. Ona nám k tomu povie viac. Dobrý deň. Budem hovoriť tak, aby ma aspoň trocha chápali. No, takže Bude ťažké. tu nok sa nachádzajú podľa všetkého duchovia. Budem čaká, že to môže. To je nejaký odborný vína. Vidíte, vás niečo prepadlo. Prepáčte, napadli ma duchovia. To aj takéto príznaky máva. Hej, lebo človek ich nevidí a potom naraz skočia a je úplne zle. Duchovia, poďte, ideme ďalej. Duchovia majú ešte také príznaky, že keď niekto o nich akože často hovorí, aha, tam to možné, že niečo je, tak oni nám to vyjadrujú všetko tak, že napríklad hádžu veci do ovzdušia, hej, No tu nám bola čo padlo. alebo ja neviem, konále lietajú, No to sme videli v no priamom prenose. neviem, ľudia majú tu strašné strachy, lebo vidíte kamene, Sami odletujú. samé lety, Niekto ma šotil. Kúkam a nič nevidím. Pomoc, tu ma volá čo naháňa, šťucha do mňa. Útočia na nás. Pomoc! Pomoc!